Vážení a milí hostia, diváci, v mene základnej organizácie Jednoty dôchodcov v Rajeckých Tepliciach vás srdečne vítam na dnešných medzinárodných družobných športových hrách seniorov o pohár primátora Rajeckých Teplíc 5. ročník. Dovolte mi privítať pána primátora Rajeckých Teplíc, inžiniera Ambróza Hajnika, pána starostu Dolního Benešova Jana Vidláka, pani predsedničku SPCH pani Alenku Zajsovú, hostí a športovcov z Dolního Benešova, starostu obce Jasenové pána magistra Martina Mikolku, pani starostku obce Konska pani inžinierku Janku Stupňanovú, nášho hostia z družobného mesta Vilamovice z Polska Stanislava Gavlíka. Z našich hostí by tu ešte mala byť pani Julka Bilčíková a veľký súbor z Hornej Súče. Dnešné stretnutie sponzorovali Žilinský samosprávny kraj, mesto Rajecké Teplice, takisto prispela aj oblastná organizácia cestovného ruchu Rajecká dolina, kúpele Afrodité, akciová spoločnosť Koval Systém Beluša, spoločnosť Bural Žilina, firma Stravné lístky FPOHO, Galéria Retrospektíva, KOP Jednota, Kofola a obce Jasenová a Konské. Veľké poďakovanie patrí aj našej členke Hanke Hudekovej z Veľkej Čiernej, ktorá darovala 10 vecných darov na ceny pre športovcov. Veľa šťastia všetkým športovcom, opatrne hlavne, ale samozrejme aj s takým riadnym nadšením do toho súperenia, aby sa nikomu nič nestalo a všetkým vám, ktorí ste vôbec akýmkoľvek spôsobom sa podielali na tejto akcii, patrí veľká vďaka. Dovolte mi, abych já vás pozdravil jménem města Dolní Benešov a chtěl bych vám popřát, ať se vám to tady líbí, ať je to krásný, ať je to super, prostě vše nejlepší. Dzień dobry wszyscy, witam bardzo serdecznie wszystkich sportowców, witam gości zaproszonych, a przede wszystkim gospodarzy z Rajeckich Teplic na czele z Ambrożem. Wszystkiego najlepszego i dziękuję za zaproszenie. Ďakujem za pozvanie, ďakujeme za prijatie a sme radi, že sme sa tu dostali. Ja týmto slávnostne otváram medzinárodné športové hry seniorov, pohár primátora, športovcom veľa šťastia, zdravotníkom veľa pokoja bez práce pri ošetrovaní. Športu zdar! Sľub rozhodcov. V mene všetkých rozhodcov a činiteľov týchto medzinárodných športových hier o pohár primátora Rajeckých Teplíc sľubujeme, že na poste rozhodcov splníme nám uložené úlohy so všetkou nestrannosťou, s úctou k pravidlám a verný zásadám športového ducha. Tak sľubujeme. Jménem všech sportovců Svazu postižených civilizačními chorobami Dolní Benešov slibujeme, že na dnešních sportovních hrách o pohár primátora Rajeckých Teplic budeme soutěžit čestně a dodržovat pravidla soutěže. Tak slibujeme. Sľub športovcov. V mene všetkých súčadiacich členov základnej organizácie Jednoty dôchodcov v Rajeckých Tepliciach sľubujem, že na dnešných športových hrách o pohár primátora Rajeckých Teplíc budeme súťažiť čestne, rešpektovať pravidlá a športovať pre potešenie z výkonu a hry. Za seba aj za všetkých seniorov športovcov tak sľubujeme. Tak výborné. Señores, por esto
veselý, ako pravý senior. Žiaden čas a ani viac prežiť lásku, takú, čo nás. Keď je deň krásny, spomienkach, ľahko sa zmení úsmev šťastia na perách. Navek sa vôbec nedívaj, vrásky až tak nerátaj, veď sú len čísla a nič viac, a tým sa nedaj zmiasť. Navek sa vôbec nedívaj, vrásky až tak nerátaj, veď sú len čísla nejasné, nič podstatné. A ruky hore! Život je vzácnosť všetkým nám, tak si v oblakoch nelietaj, pri zemi spoznáš raj. Ty nesmieš púšti zostať stáť, cez prúdy živej vody skús len seba nájsť. Navek sa vôbec nedívaj, vrásky až tak nerátaj, veď sú len čísla a nič viac, a tým sa nedaj zmiasť. Navek sa vôbec nedívaj, vrásky až tak nerátaj, veď sú len čísla nejasné, nič podstatné. Tak vyhlasujeme víťazov podľa jednotlivých disciplín, ako sú poradí. A prvé miesto Novák Ján. Prvé miesto pani Mihálová Eva. Na prvom mieste pán Gregorica Artur. A prvé miesto pán Tileček Rudolf. No a prvé miesto pán Gregoržica Artur. Na prvom mieste pán Novák Jan. No a prvé miesto je pán Kosián Kurt. A prvé miesto pán Gregoržica Artur. Prvé miesto pán Imrišek Jozef. Rajecké Teplice! A prvé miesto je pán Rataj Herbert. Na treťom mieste je to pán Cajs Norbert. Na druhom mieste sa umiestnil pán Novák Jan. No a prvé miesto najlepší bol pán Gregoržica Artur.
Získal 15 bodov spolu. Najstarším účastníkom športových hier v obidvoch družstvách sa stal pán Rataj. To je špeciálna cena. To je špeciálna cena. Fanfári pre víťaza, pre víťazné družstvo. A víťazným družstvom sa stalo družstvo z Dolního Benešova. S počtom bodov 99. Družstvo Rajecké Teplice má počet bodov 51. Sláva víťazom, česť porazeným. Nastalo vyvrcholenie našich športových aktivít. Dostali sme účastnícke listy, medaily, ceny za výkony. Pohár primátora Rajeckých Teplíc je v rukách víťazov, to znamená v Dolním Benešovie. My veríme a dúfame, že na budúci rok sa zúčastníme športových hier v Dolním Benešove, kde budeme súťažiť a snažiť sa získať ten pohár naspäť. Ja verím tomu, že priateľstvá, najmä v tom našom vyššom veku, sú pre nás veľmi dôležité. A už som teraz spomínala, že niekto múdry povedal, že priatelia sú ako hviezdy na oblohe. Aj keď ich cez deň nevidíme, ale vieme, že tam vždy sú. Priatelia na športových hrách, dovidenia o rok. Na tváři, vlasy šedivý, ústa uvadlé, ruce sedřený, život ubíhá, život uhání, mládí ubývá, stáří přichází, raz, dva, tři. Stárne každý z nás, stárne jako klas, co na poli lásky dozrává. Zastavte ten čas, co tak žene nás, který krátí chvíle mladosti. Přichází, tak jak den za dnem, mládí odchází, vzpomínka zbylá jen, už se nevrátí, ty krásné dny, když se bývá mlád, když se bývá sní. Stárne každý z nás, stárne jako klas, co na poli lásky dozrává. Zastavte ten čas, co tak žene nás, který krátí chvíle mladosti.
ruky, OK, a chceme vidět vaše ruky vysoko. Na, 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 na.